Dobre, môžeš ďalší riadok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Si istý? No poďme ešte raz spolu. Daj prstek a ideš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No ty si úplne super. Si to dobre zrátal aj prvýkrát. Super. 1. Áno. Teraz každý riadok inou farbou. Toto je riadok. Takže celý riadok bude červený. Celý riadok bude modrý. Celý riadok bude bielový. Jaký? Zelený. No, celý riadok.